Klasickým cieľom dnešného rokovania regionálneho združenia Tekova je v prvom rade predstavenie nových našich kolegov, ktorí boli zvolení v posledných voľbách, doznámenie sa a povedanie si nejakých základných vecí, ktoré sa týkajú činnosti regiónu, čo môže región starostom pomáhať, prečo je dobre spolupracovať, prečo potrebujeme si vymieňať skúsenosti, názory. Takisto sa budeme zaoberať témou prípravy nášho snemu, ktorý by mal byť niekedy v októbri, kde dostanú všetky informácie potrebné k tomu, aby mohli nominovať na voľbu predsedu, orgánov regiónu. No a región ako taký sa schádzame 5-6 krát do roka, kde riešime problémy, ktoré sa v tom čase vyskytujú, vymieňame si informácie, vymieňame si skúsenosti, radíme si, no a samozrejme dostávajú starostovia informácie z orgánov z MOSu, z rokovaní rady, alebo dostávajú informácie, aké nové zákony sa pripravujú, aké nové povinnosti vznikajú, ako môžu riešiť určité problémy, ako majú svoje úrady viesť, ako majú pomáhať občanom, pretože tá naša práca je v prvom rade o tom, aby sme naše dediny budovali, aby sme pomáhali ľuďom, aby sme im vytvárali podmienky na dobrý život a aby sme im zabezpečovali všetko, čo potrebujú na ten svoj každodenný život. V tomto roku ešte tých tém veľa nebolo, ale v minulom roku také hlavné témy bolo asi nové nariadenie Európskej komisie o ochrane osobných údajov, kde sme sa dohodli, že spoločne vypracujeme tie základné dokumenty a poskytneme im všetkým obciam, aby mohli naplňať povinnosti, ktoré z toho pre obce plynú. Ďalším veľkým problémom je momentálne údržba chodníkov, ktorá prešla zo strany štátu na obce. Napadol nám sneh. Všetci vidíme, že tie chodníky nie sú celkom odhrnuté, nie je v silách samosprávy na takom krátkom období si vytvoriť technické aj ľudské kapacity na to, aby sa to dalo zvládnuť. No a potom tých ďalších problémov alebo tém, o ktorých sme sa zaoberali, bolo hlavne elektronické poskytovanie služieb samosprávy. Organizovali sme na túto tému niekoľko stretnutí, seminárov, školení. No a naše regionálne združenie, alebo podstatná väčšina našich obcí je v tomto systéme zapojená a vedia poskytovať všetky svoje kompetencie už elektronicky, s integráciami, bez toho, aby ľudí museli posielať na iné úrady, aby si museli nosiť listy vlastníctva, katastrálne mapy, výpisy z registra trestov. Toto všetko naše obce vedia robiť a je to aj výsledkom našej spolupráce. No a pretože sa schádzame prvýkrát po novom roku a zároveň aj po posledných voľbách do našich zastupiteľstiev a do komunálu, tak všetkým novozvoleným starostom a aj tým, ktorí obhájili svoje pozície, chcem zablahoželať ich víťazstvu, zaželať im veľa úspechov do nasledujúceho volebného obdobia a popriať im hlavne veľa zdravia a aby sa prípadnými čiastkovými neúspechmi nedali odradiť, ale aby tieto problémy a neúspechy riešili a riešili ich prospech svojich ľudí. Čo sa týka povinností, ktoré ma čakali po nástupe do funkcie starostu, snažil som sa ich zhostiť zodpovedne. Verím, že aj obyvatelia budú spokojní s tým, ako riešime postupne a budem sa snažiť riešiť aj ich požiadavky. Čaká nás v obci veľa práce a verím, že bude to úspešné a toto celé obdobie, ktoré ma čaká, spolu s poslancami sa nám podarí riešiť veci konštruktívne, zodpovedne a teším sa vlastne aj na spoluprácu a verím, že nesklamem dôveru ľudí, ktorú vložili počas hlasovania vlastne do mojich rúk. V roku 2019 obec Veľké Kozmalovce čaká vlastne dokončenie alebo kolaudácia bytovky, ktorú vlastne zahájil ešte predchádzajúce vedenie, predchádzajúci starosta. Tiež som bol poslanec, tak sme vlastne boli za to, aby sa do našej obci prišli aj noví obyvatelia, noví ľudia. Takže nás čaká teraz začiatkom roka kolaudácia bytovky. Verím, že vybereme slušných nájomníkov, ktorí sa stanú slušnými obyvateľmi našej obce, takže budú sa vyhodnocovať žiadosti.
a niekedy v mesiaci máj 2019 by sa mali vlastne už ubytovať do tejto bytovky. Ďalšie veci máme problémy s odtokovou vodou na jednej alebo s dažďovou vodou na jednej ulici, takže to sa bude musieť tak akútne vyriešiť, pretože počas prívalových dažďov tam je trošku problém a ďalšie veci, ktoré vyplynú vlastne počas roka, tak budeme ich operatívne riešiť tiež. Čo sa týka takéhoto stretnutia starostov, ako sme dnes, som veľmi rád, že som spoznal kolegov, ktorí už dlho vykonávajú svoju funkciu a o ktorých môžem nejaké poznatky získať. Teším sa, že som spoznal takisto kolegov, ktorí boli zvolení teraz do funkcie, tak ako ja, a vnímam takéto stretnutie veľmi pozitívne, pretože je málo príležitostí sa stretnúť a odozdať si takto skúsenosti. Takže sa veľmi z toho teším a dúfam, že sa budeme stretávať pravidelne.